ठारे वसन प्रसादंथ सहज बलभद्रेण बलिना सुभद्रमदयस्था सकल. Hare Krishna. Milí priatelia, veľmi srdečne vás zdravím a týmto vás aj srdečne pozývam na nádhernú veselú udalosť, ktorá sa po prvýkrát udeje u nás na Slovensku v Bratislave na námestí Slobody už túto sobotu 27. júla. Jedná sa o úžasný, starodávny, veselý, farebný, nádherný festival, ktorý sa nazýva že Rátha Játra. A je to vlastne indický festival vozov. Je to prastará záležitosť, ktorá sa deje už od veľmi, veľmi dávnych čias a postupne sa stala súčasťou zábavy alebo festivalov v rôznych mestách po celom svete. Ja sám som zažil niečo také podobné v New Yorku, keď bola celá 5. Avenue zastavená a ťahali sa na nej obrovské vozy za účasti tisícov a tisícov ľudí. Celé to bolo krásne, farebné, spievalo sa, tancovalo sa, rozdávalo sa vegetariánske jedlo. Bola to krásna atmosféra. A toto všetko teraz Slovenská medzinárodná spoločnosť pre vedomie Krišnu organizuje tu u nás. Veľmi sa teším, že sa tam stretneme. Bude to začínať o 12. hodine na obed. Začnú sa ťahať také krásne vozy. A po 14:30 sa začne kultúrny program. Mňa pozvali a dali mi tú česť, aby som to moderoval a sprevádzal vás týmto programom. No a bude tam jedlo zadarmo, bude tam spievanie, tancovanie, budú tam mantry, prednášky. Bude to proste krásny, veselý čas a deň, ktorých není až tak veľa u nás. Takže verím, že zažijete nezabudnutelné momenty. Spolu sa uvidíme, zaspievame, porozprávame, zatičíme a hlavne prenesieme sa do krásneho, krásneho spirituálneho sveta, ktorý pochádza z dávnej Indie. Teším sa na vás ešte raz. Hare Krishna. Nachádzam sa na námestí Slobody v Bratislave pri tejto úžasnej fontáne a už o pár dní, v sobotu 27. júla, bude na tomto námestí indický festival Rátha Játra. Srdečne vás pozývame a toto námestie sa premení na úplný duchovný svet. Tešíme sa na vás.